Ľudsky o technológiách. Podcast k blogu Technológie bez zraku. Ahojte priaznici technológií bez zraku. Vítam vás pri počúvaní tretej časti podcastu Ľudsky o technológiách a dnes som si pozvala multipotenciála. Ani nebudem hovoriť, čo všetko on robí, povie to sám. Ondra Rosíka. Ondro, vítaj. Pozdravujem všetkých poslucháčov. Tak predstav sa sám, lebo ty toľko toho robíš, že ja by som určite na polovicu zabudla. Kto si, čo ťa baví, čo robíš, čo ťa teší? No, tak mojou asi takou najhlavnejšou náplňou práce je to, že som moderátor, redaktor. Pracujem v rádiu Lumen. To znamená, že pripravujem do vysielania relácie, sú to väčšinou rozhovory, ktoré treba teda nejako vymyslieť, stretnúť sa s tými ľuďmi, nahrať, postrihať a odvysielať. Niekedy to vysielam aj naživo. No ale okrem toho sa pohybujem aj v tej komunite zrakovo znevýhodnených a tam sa venujem rôznym veciam. Najviac je to momentálne asi podpora pre aplikačný set Corvus. To znamená, že beta testujem nové verzie toho aplikačného setu a takisto aj robím podporu pre ľudí. To znamená, keď mi niekto zavolá, že niečo nefunguje, tak proste sa snažím to nejak vyriešiť a píšem používateľskú príručku, nahrávam audionávody. Venujem sa ešte stále aj prekladom NVDA do slovenského jazyka. No a ešte asi posledná vec, alebo posledné dve veci, robím kontrolné posluchy audiokníh pre vydavateľstvo Publixing a v poslednom čase sa trošku viac snažím venovať hudbe. Občas tvorím nejaké hudobné veci, zvučky, skladby a tak. Tak toľko v krátkosti asi. No vidíš, hovorím, že by som na polovicu zabudla. Tak, kým sa dostaneme k tomu rádiu, poďme pekne od začiatku. Ty si nevidiaci od narodenia. Áno, som nevidiaci od narodenia, mám len svetlocit, čiže rozoznávam svetlo a tmu. Keď sa v miestnosti svieti, tak viem na to prísť, viem nájsť okno podľa svetla. Tá diagnóza je taká zaujímavá, lebo je to, že slepota nejasného pôvodu, teda oční lekári ani iní nevedia, že prečo nevidím. Skrátka, mesiac po narodení sa na to prišlo, rodičia si všímali, že ako si nereagujem na tie zrakové podnety a pláčem, kým sa mi naozaj niekto neozve, kým nepočujem nejaký známy zvuk. No, takže takto sa to vyvinulo. Strávil som značnú časť detstva v nemocnici, rôznymi vyšetreniami a už potom to išlo taký ten príbeh, že základná škola, internát a tak. Nejako ťa rozvíjali? Mal si nejaké na tú dobu nezvyčajné hračky? Priznám sa, že na toto si až tak nepamätám, ale pamätám si, že mi stará mama kúpila klavír, taký detský, a to ma fascinovalo už vtedy, že som si tam hrával, už som si vtedy vedel zapamätať nejaké melódie. Viem, že naši chvíľku boli z toho takí, že no, tak on tu bude na tom hráť a furt to tu bude húčať a tak. A potom zistili, že akože nebola to nejaká profesionálna hra samozrejme, ale že nie je to až také hrozné, hej, že vedel som si nejaké také základné melódie zapamätať a zahrať. Nepamätám si na iné hračky, viem, že som sa vozieval na takej Tatre, alebo niekto ma vozieval, hej, z dediny nejaké kamarátky a tak. Takže takéto asi jedine. Ja som skôr myslela také, či si mal nejaké hmatové, alebo takto. Áno. Ja keď som chodila do škôlky, však ja som chodila do bežnej škôlky, vtedy sa o integrácii ani nechyrovalo, takže to bolo výnimočné. A poviem pravdu, že mňa tam celkom rozvíjali, dávali mi stavať rôzne stavebnice, tie hríbiky, čo boli kedysi. A tieto veci, že mňa tam hmatovo fakt dobre rozvinuli. Tak toto ma skôr zaujíma, že či aj tebe niečo niekto vymyslel. Ja si pamätám, že som mal doma také gumové, penové alebo nejaké také písmenká, ale to bola bežná abeceda. A zdalo sa mi to veľmi ťažké vtedy, že som to nejako nevedel pochopiť, že tie tvary, že čo to je, že také nejaké zložité. Mne len mama rozprávala, že som asi týždeň strávil v bežnej škôlke, asi na to nepamätám. A vraj tam teda nevedeli veľmi, že čo so mnou robiť, takže ja som potom išiel do škôlky už v Levoči. Čiže tam to bola tá špeciálna škola pre nevidiacich, internátna. Takže ja som v tej bežnej škôlke strávil veľmi málo času a ani si na to nepamätám. Takže ty sa vlastne ale s technológiami stretávaš od malička, nie? Veď samozrejme ako my všetci, ktorí sme absolvovali špeciálnu školu, tak
nás tam rozvíjali, takže nejaké tie technológie máš zažité od dosť útleho veku. No tak najprv to boli také hlavne asi hardwareové veci, že povedzme pichtov stroj, hej, nejaké tie také hračky na rozvíjanie hmatu. Mali sme tam také bodkovadlo, alebo nejak tak sa to volalo, že tam vlastne vkladáš guličky a učíš sa tým, ako vyzerá Braillovo písmo, hej, tými tvármi rôznymi. Ale prvý taký naozaj kontakt, že už naozaj s technológiou, že s nejakým povedzme softvérom, bol v 4. triede na základnej škole, kedy sa rodičia rozhodli mi kúpiť Braille and Speak a to asi nevidiaci budú poznať, ale môžu to počúvať aj ľudia z takej bežnej populácie, tak išlo o takú krabičku veľkosti asi A4 alebo videokazety, ktorá mala 7 tlačidiel, teda takú tú konfiguráciu Braillovho písma, že 6 bodiek a medzeru, malo to vypínač na boku. No a to bol prístroj, ktorý rozprával a dalo sa tam už pracovať so súbormi, písať si poznámky, malo to kalkulačku, kalendár, budík, dalo sa nahrávať tie súbory na diskety, čiže to už bola prvá taká technológia naozaj, že niečo, čo už malo aj nejaký hardware, aj nejaký software, operačný systém a podobne. Ja si pamätám ten hlasový výstup Braille and Speaku, tomu sa skoro nedalo rozumieť. To bolo také anglické, rozprávalo to takým hlasom na jednom tóne všetko. Takže áno, to bol taký veľmi neprirodzený hlas, robotický. No ale tak na tú dobu to bola pokročilá a hlavne dosť drahá technológia. Nepamätám si, koľko presne to stálo, ale hovoríme o možno nejakých 100 000 korunách slovenských v tom čase asi. Áriu alebo Eureku si nikdy nemal? Zažil som Áriu. Na základnej škole v Levoči sme ešte mali Áriu. Aj Eureku som ešte videl u nejakých kamarátov a dokonca si myslím, že tá Ária a Eureka, hlavne tá Eureka bola technologicky lepšia ako ten Braille and Speak, lebo napríklad Braille and Speak na to, aby ťa zobudil, musel byť zapnutý. A keď bol zapnutý, tak ťa varoval, že je zapnutý. Hej? Že vlastne to bolo také zvláštne. On sa nevedel sám zapnúť, lebo tam bol ten vypínač taký polohovací, ako keď máš svetlo. A tá Eureka sa zase vedela sama zapnúť, lebo to bol taký iný mechanizmus, takže vlastne ona vedela aj ťa zobudiť. To varovanie na Braille and Speaku sa dalo vypnúť, aby ťa nevarovalo, ale bolo to také zvláštne, že vlastne ho musíš nechať zapnutý na to, aby ťa zobudil. Hej? Tak napríklad toto v Eureke bol hudobný editor, to v Braille and Speaku nebolo. Čiže no, my sme vtedy boli tak informačne zanedbaní asi. Aby som si napríklad možno skôr vybral Eureku, len vtedy človek tak nevedel, že dnes máme strašne veľa informácií, máme internet a môže človek, kým si niečo kúpi, tak naozaj si naštudovať veci a počuje podcasty a videá a všeličo. V tom čase naozaj, že čo sme sa len tak kdesi čosi dozvedeli, čo nám niekde na Únii povedzme poradili, to sa bralo. Čiže ja už napríklad dnes by som si kúpil možno Braille and Speak a možno by som už v tom čase uvažoval aj o nejakom skôr notebooku s Windowsom 98, že už naozaj dnes by človek inak k tomu pristupoval, keby mal tie zdroje informácií, ktoré sme my vtedy nemali. No, dnes je trošku iná doba, takže aj u nás sa bralo to, čo vlastne odporúčili prakticky len na Únii. Iné informácie neboli. Ja som teda dostala Áriu, s tým som začala a v škole som videla Eureku, po nej som túžila. Nikdy som ju nemala. A Braille and Speak, ten som len videla a on bol vlastne obdivuhodný v tom, že ty si celý ten software ovládal len kombináciou tých Braillových bodov s medzerníkom a vlastne to je všetko, myslím. Áno, tam boli vlastne také ako keby akordy, čiže O s medzerou otvorilo možnosti, hej, povedzme P s medzerou malo nejaké nastavenia parametrov a mne to veľmi pomohlo v angličtine napríklad, lebo to sa dalo ľahko naučiť, že O ako options, hej, S ako neviem, status, hej, P ako parameters a takéto veci, že ja som si to už podľa toho vtedy pamätal. Takže ja som vtedy mal už oveľa viac rozvinutú technickú angličtinu a som nevedel, ako sa povie, ja neviem, paradajka po anglicky, ale už som vedel, že file, edit a takéto veci, hej, takže to bolo také možno trošku zvláštne v tom čase. Dobre, a potom to pokračovalo teda ako? Od Braille and Speaku si sa posunul kam? My sme mali na základnej škole už nejaké prvé hodiny, povedzme, informatiky, počítačov a to bolo také obdobie, kedy sa prechádzalo už z DOSu na Windows, takže ja som zažil ten prechod, že mali sme tam ešte počítače, v ktorých bol
DOS a to fungovalo tak, že mali sme k počítaču ešte pripojený taký reproduktorík, to bol hardwareový hlasový výstup HAL, respektíve neviem, či to nebolo tak, že HAL bol čítač obrazovky a Orpheus sa asi volal priamo ten hlas, tiež taký robotický, anglicko znejúci. No a ovládali sme to z príkazového riadku. Ja som ešte zažil WordPerfect, tak v tom sme si písali nejaké texty na počítači a tak. No a potom už prišiel Windows 98 a prvý kontakt s JOSom, vtedy v nejakých verziách 3.7 alebo 4.5.1 nejako tak to bolo. A to už boli také tie prvé začiatky, že pracovná plocha a súbory a priečinky a prvý kontakt s Wordom. Učili sme sa už potom neskôr napríklad aj v Exceli, nejaké jednoduché vzorce si vytvárať. Mali sme tam dokonca aj nejaký mikrofón pripojený k počítaču, takže sme sa hrali s tým nahrávaním zvuku. A ja som vtedy robil také experimenty, že som si napríklad vo Worde napísal nejaký súbor, dal som ho na disketu a chcel som ho otvoriť v Braillespeaku a to nešlo, lebo Braillespeak nevedel ten súbor vlastne otvoriť, lebo to bol iný formát, Braillespeak vedel iba čisté textové súbory. Tak som sa snažil pochopiť, že prečo to nejde a zistil som, že vlastne to Word, že to je úplne iný formát, že my sme vtedy veľa vecí sa tak pokus omyl snažili pochopiť, že prečo to, ako to funguje celé. Webové stránky, tam už bol prvý kontakt s internetom, hej, a to bolo pre mňa veľmi také záhadné, že ja si kliknem na nejaký odkaz na nejakej stránke a načíta sa mi nová stránka, ale všetko to menu tam stále je a že kde je ten obsah, že kde je to, čo som ja chcel. A to už boli také prvé kontakty, že nadpisy a editačné polia a tak. No a mám takú príhodu, že nás učili pracovať s počítačom ľudia, ktorí nevedeli používať tie čítačové obrazovky. To boli bežní učitelia, hej, pani, ktorá učila angličtinu a dali jej, že tak uč aj počítače. No a teraz nám sa stávalo, že tak poďte, ideme na Pokec, hej, tak dobre, takže vytvárame si konto na Pokeci. A teraz, že aký chceš nick, tak vojdeš do toho editačného pola, že nick, začneš písať a JOS ti skáče, hej, neurobí povedzme nič, i ti skočí na nejakú položku v zozname a že prečo sa to deje? No to nevieme, tak vypneme na chvíľku JOS, napíšeme ten nick a potom si ho zase zapneme. A takto sme fungovali, ale ja som si potom našiel, som sa tak hrabal v tom JOSe a tam bola nejaká dokumentácia a dočítal som sa, že ten formulárový režim tam nejaký funguje, hej, a takto sme objavovali fakt tie veci a to bolo fascinujúce, že keď sme na niečo prišli, že je, a už nemusím vypínať ten čítač obrazovky, ale môžem si napísať to meno, keď stlačím tam nejakú skratku, neviem, či to bolo insert medzera, či niečo také. Takže to bola taká zvláštna doba vtedy, že naozaj sme tak skúšali, zisťovali, sami sme prichádzali na to, čo všetko sa dá. Takže sami ste sa naučili informatiku? Áno, naozaj, že ja som si vtedy čítal tú HTML príručku, som si to stiahol celé a zistil som, že ja vlastne ten HTML kód môžem aj v Braillespeaku čítať. V podstate tie tagy som sa už vtedy naučil, hej, nejaké menší, väčší, neviem čo. A ten text bol zrozumiteľný, lebo však HTML je v podstate textový dokument, keď ho očistíme od toho CSS-ka, od všetkých tých vecí. Takže už vtedy som si hovoril, že však robiť tie webové stránky, že viem si urobiť nejakú jednoduchú stránočku, hej, že dám tam nejaký nadpis, niečo. Takže som sa učil ako keby súbežne dve veci, že aj HTML, aj vlastne to, že ako sa používa navigácia, povedzme v JOSe, hej, že H po nadpisoch a takéto veci. To tie je zaujímavé, lebo my sme teda mali učiteľku, ktorá s JOSom vedela a možno práve aj preto sme my boli o toto ochudobnení, že my sme teda ako zase vedeli pohybovať sa po nadpisoch a tieto veci, aj dokonca insert F7 sme používali a tieto naše chytávky, ale zase nás to tak nenútilo skúmať tie veci samostatne, že ako by to išlo a čo teraz použiť, aby ja som sa dostala na nadpis a ako vyvolať formulárový režim. Toto sme nemuseli vyriešiť. No, išlo o to, že my sme často tú informatiku mali takú, že prišiel učiteľ, že tak si niečo robte. Vieš, no a čo budeš, akože budeš si furt písať do Wordu niečo, alebo budeš, ja neviem. No robili sme aj hlúposti, mne sa podarilo odinštalovať nejaký software, nechtiac, no tak niečo som tam robil, niečo som si robil, hej, no a výsledkom bolo, že som niečo odinštaloval a potom som mal hodinovú prednášku o tom, že aké to je drahé a že som vymazal nejakú licenciu a dnes už by som povedal, že no tak je to divné, že som mal administrátorské práva na tom počítači, nie, že ak sa to mohlo stať, ale to bola taká doba, to vtedy nikto nevedel, že čo vlastne, ako to treba ponastavovať, podľa mňa ani v tej škole to nevedeli.
my sme tiež len tak skúšali. Viem, že tam aj nejaké vírusy sa potom dostali do tých počítačov, takže chvíľku to bolo mimo prevádzky, že vtedy naozaj to bolo, no jednoducho všetci sme sa s tým nejak učili a tým, že mňa to tak zaujímalo. Ešte poviem, ja som na tom Braillenspeaku totiž mal aj prvé kontakty s programovaním, čiže nejaké také jednoduché, povedzme, hry sme si vymýšľali na tom Braillenspeaku, v Basicu som to programoval, čiže mňa tieto veci ako keby fascinovali už v detstve, takže som sa tak zaujímal o to, že ako to funguje a čo sa s tým všetko dá robiť. Tie hry na Braillenspeaku sa dali aj hrať? Dali sa hrať, to boli také rôzne, že ja neviem, nejaký stolný tenis som si tam vymyslel. Ja neviem, keď sme boli ako keby dvaja, hej, tak tretiu bodku mal jeden hráč, šiestu druhý a teraz tá loptička akože išla, hej, sa ti približovala a čím ďalej tým rýchlejšie a musíš to nejako rýchlo odpáliť. Hej, alebo také úplné hlúposti, že ten Braillenspeak si vymyslí nejaké číslo a teraz hádaj, že aké číslo si myslí v nejakom rozsahu. Také základné veci, čím sa vždy začína, ale tak som ako keby skúšal, že aha, keď tomu fakt zadám, ono si to vie tie premenné zapamätať a vie to nejako fungovať. Vidíš, ty už si bol od malička vlastne trošku podkutý v programovaní. Prečo si nešiel študovať informatiku, keď ťa to do tejto miery bavilo? To bolo tak, že ja som na základnej škole uvažoval o tom, že pôjdem na konzervatórium, lebo mňa aj tá hudba bavila, aj som sa tomu venoval. No ale nejak tým, že ma bavilo aj tá technológia, aj tie počítače, aj ten rozhlas, my sme tam mali aj školský rozhlas, tak som sa nevedel tak nejak rozhodnúť, že čo vlastne idem robiť, tak som si povedal, alebo tak nejak možno v diskusii s rodičmi vyšlo teda to, že pôjdem na gymnázium a uvidí sa čo ďalej, lebo zase to gymnázium samo o sebe nemá veľmi zmysel, hej, že to máš len ako keby všeobecné vzdelanie, ale bez toho, keď nejdeš na vysokú školu, tak vlastne nemáš nič konkrétne v rukách. No a na tom gymnáziu sa to práve tak určilo, pretože som zistil, že mňa síce tie veci aj bavia, ale tá matematika mi začala robiť problémy, že som nestíhal za spolužiakmi, že som už mnohým veciam nevedel tak porozumieť, že už ma to až tak ani nebavilo. Takže tam sa mi to tak vyfiltrovalo, že som nakoniec si zvolil tú žurnalistiku, že to budem robiť tak ako živobytie. No a teraz odstupom času môžem zhodnotiť, že vlastne dobre sa stalo, že však venujem sa aj tým iným veciam, takže v podstate ako keby dobre to dopadlo. Ale ja som mal to šťastie, že vlastne som veľa tých vecí mohol aj vyskúšať, aj ma veľa vecí bavilo, takže som sa len musel rozhodnúť, že čo si z toho vyberiem. A študoval si teda žurnalistiku v Ružomberku a tam si mal nejaké podporné služby z hľadiska toho, že nevidíš nejaké knižky v brajlovom písme, alebo no tak na vysokej škole už nie v brajlovom písme, ale v elektronickej podobe, prípadne nejaká asistencia. Trošku to budem porovnávať, že vlastne na gymnáziu som už tiež bol integrovaný, mal som 35 spolužiakov a prvý rok bol náročný, lebo nič som nemal. Ani učebnice, ani nejakú podporu, takže naozaj to fungovalo tak, že som si robil poznámky. Vtedy ešte na Braillenspeaku, ja som až neskôr prešiel na notebook a aj testy som odovzdával na disketách a keď profesorka tú disketu nechtiac priložila k telefónu, ktorý zazvonil, tak sa test zmazal a takéto veci sa stávali. A vtedy učebnice som nemal a vtedy asi pol rok potom, ako som nastúpil na to gymnázium, som sa dozvedel o podpornom centre v Bratislave, ktoré bolo síce podporným centrum pre vysokoškolákov, ale stalo sa to, že sme sa dozvedeli, že oni vlastne majú aj učebnice pre stredoškolákov. Majú ich v digitálnej forme, my sme už doma mali počítač, už som mal doma počítač s JOSom, takže tam som si to vedel čítať, pripravovať. Takže tam už bol takýto nejaký spôsob toho vzdelávania. No a na vysokej škole sa to ešte zlepšilo tým, že aj samotní tí vyučujúci nám mnohé veci už posielali digitálne. Už tak nejak odchádzali z módy tie kopírky a že choďte si to prekopírovať. Ale už to bolo skôr tak, že naskedujem vám to a pošlem vám to do mailu všetkým. Takže to už bolo ľahké. Často stačilo ten dokument iba prehnať nejakým OCR-kom a mohol som si to čítať. Nevždy sa mi to chcelo čítať, to už sú zase iné príhody, ale dalo sa to takýmto spôsobom. No a tam sme už mali tiež podporné centrum samostatné, ktoré bolo na Katolíckej univerzite a je tam doteraz. A s nimi sa dalo dohodnúť, že keď som potreboval nejakú knihu, tak oni to vedeli v tej knižnici vybaviť, naskenovať, poslali. Takže naozaj veľmi dobre sa tam dalo študovať v tom čase. Ale aj ti ju spracovávali, nie? Neposlali ti to ako sken?
To úplne nie, poslali mi to ako sken, nebolo to spracované, že by to bolo nejaká štruktúra dokumentu, že nadpisy a tak to nie. Tak ďaleko sme sa vtedy nedostali. Ja som to, priznám sa, ani až tak nevyžadoval, hoci samozrejme, že by sa lepšie orientovalo v tých dokumentoch, ale bol som rád, že vôbec mám aj takúto možnosť, že si to viem prečítať a už som sa vedel nejako zorientovať v tom dokumente, takže bol to naozaj len čistý sken. Takže ty si to ocerkoval prakticky. Áno, ja som dostal PDF-ko z knižnice, bola tam podpísaná nejaká dohoda o nešírení, samozrejme, hej, aby sme dodržali aj ten autorský zákon. Dostal som PDF-ko, ktoré som si už potom prehnal, alebo ktoré teda prešlo tým océrkom u mňa v počítači a tak som sa dostal k textu. Keď to teda porovnám v Bratislave, alebo teda s Bratislavou, tak tam nám knižky spracovávali vrátane štruktúry, čísiel, strán a týchto orientačných bodov tak, aby si z toho mohol plnohodnotne citovať. Väčšinou to rozdelili aj po kapitolách do priečinku. Takže tá knižka bola vlastne na fakt profesionálnej úrovni spracovaná. Preto sa pýtam, či to bolo aj inde takto. Priznávam, že s tým citovaním bol naozaj problém, že hlavne zistiť číslo strany, na ktorej sa to nachádza, tak to som si niekedy overoval u vidiacich. Aspoň som zisťoval, lebo však číslo strany som ja vlastne videl, len som si niekedy nebol istý, že či to je na vrchu, alebo na spodku, alebo kde. Čiže som vlastne si zistil, že či to číslo strany, ktoré ja tam prečítam, je z vrchu, zo spodu, aby mi sedeli tie citácie. Ale pripúšťam, že aj nemuseli sedieť, že sa mohlo stať, keby niekto kontroloval spätne tie citácie, že by to nesedelo. Ako mohlo sa stať. Nebol to zámer, že by mi to bolo jedno, ale skrátka tým, ako sa to skenovalo a ako som ja vlastne sa snažil zistiť to číslo strany, mohlo sa stať, že plus minus dvojstrana nám nesedí úplne citácia. No tak ak to niekto odhalil, som ochotný prebrať zodpovednosť za to, že je problém s citovaním v mojich práci. Ale nemyslím si, že by sa v tom niekto hrabal. To je len pre porovnanie, že teda aké rôzne prístupy v tom spracovaní alebo vo všeobecnosti v poskytovaní podpory môžu byť. A na vysokej si už používal, predpokladám, notebook s Windowsom a už vtedy asi NVDAčko, že? Áno, už som používal notebook s Windowsom a NVDA. Ten prechod k NVDA bol taký vtipný, ale tak sa to stalo, že v JOSe bol raz taký nejaký problém, že padali webové stránky s flashom. A bola taká doba, kedy ten flash bol úplne že všade. Na YouTube bol flash, banky používali flash, všade bol flash. No a bola taká nejaká konštelácia, že Firefox, JOS a Flash spôsoboval spadnutie buď JOSu, alebo tej stránky, alebo všetkého. No a NVDA to nemalo, tak ja som si z času na čas to NVDA spustil, keď som vedel, že idem na YouTube a tak. No a raz sa stalo, že som si to NVDA už nevypol proste, že už som to nechal zapnuté a tie skratky boli aj dosť podobné, ako trošku inak to samozrejme čítalo. Vieme, že to NVDA je rozprávanejšie, v tom JOSe sa dajú aj tie zvukové schémy a takéto veci, ale začalo ma to zaujímať, že vlastne však to NVDA celkom dobre funguje. Ešte ma tam vtedy potešilo, že si viem stav baterky zistiť jednou skratkou, to mi v JOSe nikdy nefungovalo v tom čase, neviem prečo. Takže nejak som sa tak do toho dostal, že už som používal iba NVDA, no a potom som sa skontaktoval s Peťom Wagnerom, alebo teda potom, my sme boli v kontakte vlastne od detstva. Sme sa poznali, chodievali sme spolu do tej školy a tak, no ale som si všimol, že on sa podieľa na tom vývoji tak intenzívnejšie, tak sme sa o tom rozprávali, on mi občas posielal nejaké verzie na otestovanie a tak, no a tak som sa vlastne dostal aj k tým prekladom. Ja som to už počas vysokej školy začal, že som vlastne prekladal NVDA. Takže ty si ho vlastne nevyvíjal, nerobieval si ako vyslovene zásahy do kódu, ale robil si iba preklady. No iba. Samozrejme, to nie je žiadne iba, ale na samotnom vývoji toho screenreadera si sa priamo nepodielal. Priamo kódy som nikdy nerobil, moje programovanie nejako sa zaseklo. Už som sa k tomu nikdy tak nejak nevrátil. Trošku viem niečo naprogramovať v autohotky, to je taký skriptovací jazyk, len tiež už to zabúdam, lebo nepotrebujem to tak často, takže musím si to pripomínať. A odkedy máme ChatGPT, tak je to ešte horšie, lebo jednoducho je to veľmi ľahké napísať, že urob mi nejaký program, ktorý urobí niečo a ono to proste spraví. Takže ja už som potom neprispieval takýmto spôsobom, ale vytváral som tikety. Keď som si všimol, že ja neviem, ESET mi komplikuje aktualizáciu NVDA, lebo sa to z nejakého dôvodu nepodarí stiahnuť, tak som vytvoril tiket, dal som tam ten záznam z logu
aj to vtedy vyriešili. To aj dodnes robím, aj keď už teraz je toho času menej, ale že keď niečo objavím, tak vytvorím proste issue, že sa to tam deje a takýmto spôsobom sa podielam na tom vývoji. No tak kód musí písať niekto iný, kto je na to zručnejší. Takže už máme to, že teda si vyštudoval žurnalistiku, že popri tom si teda robil preklady NVDAčka a ako si sa dostal do zamestnania, ale nemusíš úplne celý ten príbeh, to si keď tak poslucháči vypočujú v druhom podcaste, ja na neho potom odkážem, ale mňa skôr zaujíma technologicky, ako prebiehal ten tvoj štart. Začnem ešte trošku na tej základnej škole, preto, lebo môj kamarát a spolužiak Martin už na základnej škole mal notebook s Windowsom a tam sme už nainštalovali CoolEdit, to bol taký softvér na prácu so zvukom, vtedy v nejakej verzii 2.0. A on bol tak všelijako prístupný, neprístupný, ale už sa tam dalo ten zvuk nahrať, strihať, dať tam efekty, mixovať. A veľmi ma to bavilo. Ja som si často ten notebook požičal od Martina, hej, keď ho práve nepoužíval a všeličo som s tým skúšal a tak. Tak to len sa k tomu vrátim, lebo budem o tom hovoriť potom neskôr, ak som prechádzal tými softvermi všelijakými. Takže tento CoolEdit ma sprevádzal dlho ešte aj na strednej škole. Ja som mal školský rozhlas, tak v tom som si už strihal nejaké takéto veci. No a vlastne aj na vysokej škole som ho používal, keď sme pripravovali do školy veci, lebo my sme to mali tak podelené, že sme robili 1 rok tlač, tak to som písal texty tak bežne, hej, že vo Worde alebo v poznámkovom bloku a nejak som to potom formátoval. A potom sme mali aj rozhlas. No a v tom čase vlastne ja som potreboval si urobiť niekde prax, tak som sa prihlásil do Rádia Lumen, oni ma prijali, ale vlastne nikto tak nejak neriešil tú technologickú stránku, že v čom ja strihám a ako strihám. Skrátka, vždy som odovzdal hotový materiál, občas boli nejaké pripomienky, že neviem, nie sú vyrovnané hlasitosti alebo niečo, tak som vždy tak skúmal, že ako to v tom CoolEdite ešte lepšie urobiť. No a keď som dokončil už teda tú vysokú školu, tak vlastne vedenie rádia rozhodlo, že si ma v rádiu nechajú, že majú pre mňa priestor, majú pre mňa nejakú prácu. Takže plynule som prešiel z vysokej školy do práce. Vlastne záverečný semester som písal už teda diplomovku a zároveň som už pracoval v rádiu. Takže taký bol ten prechod. No a potom už to začalo, postupne pribúdali tie činnosti a tam vlastne technologicky sa to vyvíja tak, že ja vlastne na všetko potrebujem nejakú technológiu. Hej. Keď vymýšľam si nejakú tému, tak čítam si povedzme nejaké internetové stránky alebo komunikujem s ľuďmi, takže používam četovacie aplikácie, používam webové prehliadače, e-maily, samozrejme bez toho sa nedá zaobísť. Takže to je taká možno prvá fáza prípravy toho rozhovoru, že hľadá človek tie kontakty. No a potom je to komunikácia s tým hosťom, tak to je bežný smartfón, možno sa ešte budeme o tom Corvuse rozprávať, lebo ten tak najviac využívam v tomto. No a potom veľká kapitola je cestovanie, aj keď tam tie technológie ako využívam do nejakej miery navigáciu, samozrejme kupujem si lístky cez smartfón a zistujem cez navigáciu, kde som pri tom cestovaní, ale priamo zatiaľ sa pohybujem tak v tých priestoroch, že sa veľa pýtam ľudí, že chodím s tou bielou slepeckou palicou a pýtam sa ľudí, že kde som a ako sa dostanem a tak. Využívam prípadne aj taxislužby niekedy. No a potom už priamo na mieste s tým hosťom, keď som, tak vlastne nahrám ten rozhovor a opäť sa vraciam k tomu, že keď už je nahratý, tak ho spracúvam. No a dnes už teda nepoužívam CoolEdit vo verzii 2.0, ale používam Reaper, lebo pred pár rokmi som zistil, že mám väčšie nároky na to, čo by som potreboval, nielen v práci, ale aj keď som chcel trošku s tou hudbou nejako viac pohnúť, tak vlastne som hľadal, že čo dnes používa komunita nevidiacich na prácu so zvukom a zistil som, že ten Reaper je prístupný, ale je náročný na obsluhu a keď som sa snažil naučiť sa s tým sám, tak nešlo mi to, vždy som niekde sa zasekol, tak som si objednal také kurzy v angličtine, vyslovene stávané pre nevidiacich, ktorý som za to zaplatil asi nejakých 300 €. Ale neľutujem, lebo naozaj mi to pomohlo sa rozbehnúť, lebo sám by som to fakt nikdy nedotiahol tak ďaleko, ale tým, že tam to bolo pekne nahraté, krok po kroku, pochopil som tie základné mechanizmy a už potom
som sa do toho dostal, že jedného dňa som proste prešiel a už som strihal v tom. Audacity si nikdy neskúšal? Chvíľočku áno, aj na strednej škole som v tom chvíľu skúšal, aj sa mi to páčilo, len ma odrádzalo to, že mi to v tej fáze, keď som to používal, vedelo spadnúť a nejakým spôsobom mi to mrzlo a nefungovalo dobre. Neviem už dnes povedať, že kvôli čomu. Proste v tom čase ma to odrádzalo, že ani mi to úplne dobre nefunguje, ale boli veci, na ktoré sa mi Audacity lepšie napríklad používalo ako Cool Edit. Keď som potreboval robiť také tie prelínania, že aby sa hudba stíšila, niečo sa povie, potom sa hudba vráti, tak to sa napríklad oveľa lepšie, prístupnejšie robilo v Audacity ako Cool Edite, takže som to tak kombinoval istý čas. Napríklad aj odstraňovanie šumu bolo v tom čase v Audacity lepšie ako v Cool Edite. Takže som to tak kombinoval, ale na nejaké, že strihanie som Audacity až tak nevyužíval. Ale netvrdím, že dnes napríklad, že by ten software bol zlý a vlastne som sa len nejak nenaučil s ním úplne dobre robiť. Ak niekto používa Audacity, funguje mu to, tak v podstate asi je to v pohode. Veľmi závisí od toho, čo človek potrebuje a či mu to stačí. Ja som v Audacity začala, aj som chcela strihať tieto podcasty v Audacity, ale v Audacity nejde trafiť ten zvuk na milisekundu presne, čo v Reaperi ide, takže to ma odradilo, pretože z Audacity mne vždycky ten strih vychádzal strašne zosekaný. Nepekný, neplynulý a tuto to viem oveľa lepšie odstrihnúť. Vravím, ja si netrúfam tvrdiť, že to nejde, lebo proste nepoužívam to tak intenzívne. Skúšal som to ešte predtým, než sme definitívne s tebou prešli na Reaper, len som zistil, že ja sa nenaučím. Skôr teba naučím robiť v Reaperi ako seba v Audacity, čiže preto to nakoniec tak dopadlo, ale naozaj si myslím, že sú ľudia, ktorí v Audacity asi nejako vedia robiť, takže je to asi o tom, že komu čo vyhovuje a aj tie softvery sa nejak vyvíjajú, takže je to asi rôzne. No ten Reaper môže byť trošku náročnejší na spustenie, ako na také sprístupnenie, by som povedala, lebo pokiaľ ja viem, k tomu potrebuješ ešte doplnok, aby to malo nejaké navyše prístupnostné funkcie. No Reaper je kompletný tzv. Digital Audio Workstation, to znamená, že tam sa dá strihať zvuk, dá sa tam tvoriť hudba, podporuje to VST efekty a všelijaké iné efekty, čiže to je naozaj kus komplikovaného softvéru. A nie je to také, že si človek sadne a za 10 minút si povie, že viem to celé používať. Ja vlastne neviem používať celý Reaper, hej, že nemôžem povedať, že by som vedel všetko urobiť. Lebo jednoducho sú veci, ktoré nepotrebujem, nepoužívam, neviem. To, čo potrebujem, viem, ale stále sa učím veci, že keď proste niečo chcem spraviť a neviem ako, no tak je tam pomerne široká komunita, pýtam sa, viem si už dnes vyhľadať veci aj na internete a už človek rozumie tým postupom, lebo na začiatku to bolo také, že človek aj nevie, ako začať presne, čo nainštalovať. Hej, tam treba minimálne 2 doplnky nainštalovať, ktoré proste bez ktorých to nemá zmysel, lebo nám to nefunguje s čítačmi obrazovky bez toho, alebo to nefunguje úplne dobre. Čiže naozaj tie začiatky sú také, že ťažšie a človek hlavne sa musí preučiť veci. Že ja som bol zvyknutý, že niečo funguje v Cool Edite nejako a musím si uvedomiť, že v Reaperi to funguje inak a ja nemôžem chcieť, aby to fungovalo tak ako v Cool Edite. No tak keď chcem, aby to fungovalo ako v Cool Edite, no tak potom nech ostanem používať Cool Edit. Lebo ja som chvíľku, že ako urobiť to, aby toto bolo v Reaperi tak ako v Cool Edite. Ja vlastne, tá otázka je zlá. Ja proste musím pochopiť, ako funguje Reaper a porozumieť tomu mechanizmu, hej, tých stôv a položiek a všetkých tých vecí. Takže toto bolo náročné, ten začiatok, ale mňa to bavilo vlastne. Niekoľko ciest vlakom som strávil tým, že som proste si to skúšal a učil som sa a uznávam, že aj to strihanie bolo potom pomalšie chvíľu, že keď som robil niečo do práce, tak to bolo také, že aj trvá mi to. Ale keď si to človek zautomatizuje, tak už potom je to rýchle. No hlavne ten výsledok stojí za to. Z toho Reapera naozaj. Ale mňa skôr ešte zaujímalo, my sme prešli rovno k tej postprodukcii alebo k tomu spracovaniu, ale mňa zaujíma, ako nahrávaš. Čo používaš, lebo ty si používal kedysi bežný diktafón, aspoň čo ja viem. Potom si prešiel na ozvučený. Je to nejaký posun pre teba v tom ovládaní alebo v tom komforte práce s takýmto diktafónom? No, všeličo som ja vyskúšal. Ja som úplne na začiatku začínal s telefónom Nokia C5 inak, kde bol nejaký softvér, ktorý som si tam nainštaloval a v ňom sa dalo nahrávať a nebol ten zvuk úplne zlý,
ale malo to svoje muchy, ktoré kolegom v rádiu občas prekážali. Aj tým, že som nemal k dispozícii odposluch, tak nevždy tie nahrávky úplne dobre dopadli. Počkaj, ja ti do toho skočím. Ty si používal C5 Nokiu už pri svojej novinárskej praxi? Na vysokej škole. Mhm. Na vysokej škole, keď som robil nejaké veci do školy, my sme tam mali k dispozícii nejaké nahrávacie zariadenia, lenže mne keď to dali do ruky, to bol nejaký Edirol R5, ktorý mal na sebe asi tak 30 tlačidiel a proste to bolo pre mňa, že že toto sa ja nenaučím ovládať a keď sa to aj naučím ovládať a nebudem mať nikdy istotu, že nahrávam. A to je najhoršie, čo sa ti môže stať, že proste prídeš niekam a teraz, že počkajte, ako to zapnem a nevidíte náhodou, že či mi to už nahráva a vieš, takéto veci, ktoré nechceš už riešiť s tým respondentom, lebo ťa to ako keby diskvalifikuje v očiach toho človeka, že nevieš si ani zapnúť svoju znižuje to hodnotu. Hej, to, že prídeš tam s bielou palicou, už to tých ľudí, akože, ale tak v poriadku, to sa ešte dá, ale keď ty si nevieš obslúžiť svoju technológiu, ktorú máš v ruke, no tak a ten človek už je dosť v strese aj z toho, že sa ti má vyjadriť k niečomu, takže používal som niečo, čo som vedel 100% obslúžiť, takže to bol vtedy ten telefón. To boli, že Nokia C5, myslím, že ešte predtým bola N95 a tak všelijako. No ale potom na tej vysokej škole som si jedného dňa povedal, že to takto ďalej nejde, že potrebujem niečo kvalitnejšie, tak som zisťoval zase medzi nevidiacimi, že čo sa teraz tak používa a objavil som Zoom H1 vtedy ešte len. A to sa mi páčilo, lebo to bol jednoduchý prístroj, ktorý vlastne nevedel nič iné, iba nahrávať. Jedno tlačítko v strede, nejakých pár tlačidiel na prehrávanie, zapnúť, vypnúť, koniec. A vtedy vlastne som rodičov nahovoril, aby mi to kúpili na Vianoce. No a to bol naozaj prvý taký už profesionálny rekorder, ktorý som používal dlhé roky. A vlastne, čo sa mu stalo, ja už ani neviem, zrazu mi len prestal fungovať USB port po nejakých 10 rokoch alebo koľkých na ňom, ale naozaj on prežil nahrávania všelijakých rozhovorov, už potom neskôr som aj načítaval nejaké texty do filmov a kadečo proste naozaj, že to dennodenne fungovalo, takže jedného dňa to proste umrelo na opotrebovanie. Asi by to niekto ešte vedel opraviť, ale už sa to ani nevyrábalo v tom čase, keď sa to definitívne pokazilo. Takže vlastne dlho mi vydržal ten Zoom H1. No a potom som prešiel na Zoom H1N a ten bol trošku komplikovanejší. Ten už mal viac aj tých funkcií a nemal som ho tak úplne rád, priznám sa, lebo tam už boli aj nejaké menu, cez ktoré sa nastavovali veci, lebo ten Zoom H1 mal prepínače, proste zapnuté, vypnuté a človek vedel, že keď mám tie prepínače v takejto polohe, tak mám proste nastavené, že wow, nejaký ten low cut filter, stereo, dobre, hej, hotovo. Tuto neboli prepínače, tu boli menu a to už bolo ťažké si zapamätať, alebo nie, že ťažké si zapamätať, ale mať tú istotu, že mám to dobre ponastavované. Takže bol som taký, nechcem povedať, že frustrovaný, ale niekedy trošku taký nepokojný, že či to je tak, ako to chcem všetko. To ťa vlastne vrátilo do čias, keď si mal na vysokej používať ten ich nahrávací prístroj. Trošku áno, a potom som to riešil takým spôsobom, že, lebo vlastne celý ten problém ešte bol aj ten, že keď som chcel nahrávať nejaký rozhovor, tak ja potrebujem mať niekde poznámky. Takže vlastne som mal notebook, kde som mal jedno slúchatko z notebooku, tam mi išli tie poznámky, v druhom slúchatku som mal tento Zoom H1N, ktorý nahrával. No a keď som prešiel na Reaper, tak som zistil, že môžem vlastne rovno v tom notebooku aj nahrávať. Že ten Zoom H1N budem používať len ako mikrofón. Proste to pripojím, tak či tak to mám na kolenách, tak či tak tie káble z toho idú, takže som sa rozložil vždy, hej, niekde keď som bol nahrať nejaký rozhovor s tým notebookom, pripojil som to ako mikrofón a tým pádom som videl v tom Reaperi aj, či to nahráva, aj koľko to mám času, vedel som si čítať tie poznámky, takže potom som to riešil takto. Samozrejme, keď som bol niekde nahrávať nejakú reportáž, kde je človek v pohybe, hej, že proste robíš nejaké podujatie, kde tí ľudia nebudú ako teraz čakať, že počkajte, ja si tu rozložím, jak v nejakých 90. rokoch svoje nádobíčko, hej, svoje magnetofóny a príslušenstvo a baterky a neviem čo. To nie, ale keď ide človek nahrávať nejaký 40-minútový rozhovor s jedným človekom, kde aj tak sa ešte varí káva, čaj a neviem čo, tak tam sa to dá, hej, že vlastne sa človek rozloží niekde a chvíľku tam sedí a nahráva. No takže vždy v tom teréne, keď som bol na tých reportážach, tak to bolo také, že nahrávame, nenahrávame, no snáď áno. Áno, toto bolo také, ale už aj tu mi vlastne ten Reaper pomáhal, keď sme robili také dlhšie rozhovory. No a potom minulý rok sa objavil Zoom H1 Essential, čo je
vlastne štandardný, dostupný rekordér, dá sa kúpiť v bežných obchodoch s podobnými produktmi v nejakých hudobninách a podobne, v elektrách, ale má tú výhodu, že je ozvučený. A keď som o tom počul a keď som počul na to tie recenzie od nevidiacich, ktorí to mali, tak som si povedal, že toto chcem, lebo mi to zjednoduší prácu, takže teraz do terénu, keď už chodím nahrávať občas nejaké reportáže, viem, že nahrávam, viem, že to mám nastavené tak, ako chcem, rozpráva mi to do sluchadiel, hej, takže nemusí to zase každý počuť. A keď nahrávam také dlhšie rozhovory, tak som trošku eliminoval tie požiadavky, lebo to pripájam k mobilu, takže zvuk čítača obrazovky zo smartfónu mi ide tiež do tých slúchadiel a vlastne nahráva sa to priamo do toho rekordéru. Mám na teba ďalšie nadväzujúce otázky k tomu, čo si mi hovoril. V prvom rade by ma zaujímalo, ako eliminuješ to, že keď si čítaš tie poznámky, tak poprvé v tej nahrávke je počuť zvuk tej klávesnice a po druhé, či ti nerobí to, že ti nahráva do tej nahrávky aj zvuk screenreadera, lebo mne sa toto minule stalo. Ten Zoom H1 Essential a rovnako aj Reaper vlastne nahrávajú len ten mikrofón, čiže nenahráva to samotný ten čítač obrazovky. On môže trošku preznievať z tých slúchadiel, to je pravda, ja sa to snažím si dávať tie slúchadká tak tichšie, hej, aby tých presahov bolo čo najmenej. Niekedy ma aj technici v rádiu upozornia, hej, že daj si to tichšie, lebo už to dosť počuť. Ale nepreznieva to vlastne až tak. Zvuky klávesnice, nikdy som si to tak nevšimol, niekedy sa to dalo vystrihnúť, ja sa snažím do tej klávesnice samozrejme tak netlcť, hej, že proste aj tichšie stláčať tie šípky, že proste len trošku to človek stlačí, aby vlastne počul, že aká je tam ďalšia otázka. Takže tie zvuky možno občas nejaké aj prenikli do tých nahrávok, ale nebolo to nejaké výrazné. No a dnes v dobe umelej inteligencie ja používam Auphonic. To je taká webová aplikácia, do ktorej proste nahráte súbor, na vstupe a na výstupe dostanete krásnu nahrávku a môže človek nahrávať v kaviarni, môže človek nahrávať pri cúvajúcich autách a nahrávka výsledná spracovaná znie, ako keby sedel v štúdiu. Takže tieto problémy sa už úplne ako keby stratili, že už nič nie je počuť, už je to úplne sterilné, čo tiež nie vždy chceme. To je zase tiež pravda, že keď nahrávam na nejakej reportáži, povedzme Univerzitná noc literatúry, kde aj chcem, aby to bolo počuť, že však nejakí ľudia tam fakt boli, tak vtedy samozrejme tie ruchy tam ostávajú, ale keď nahrávam nejaký rozhovor o, ja neviem, plodnosti, alebo s nejakým spisovateľom, kde nepotrebujem tie ruchy, no tak tá umelá inteligencia to vyčistí. Ale ani v minulosti tie nahrávky neboli nejaké veľmi zarušené tými vplyvmi, aj tými slúchadlami a tým všetkým, že naozaj to sa tam proste stráti, že to až tak nepočuť. A ešte možno doplním aj to, že treba si uvedomiť aj to, že tí ľudia bežní nepočúvajú tie nahrávky s profesionálnymi slúchadlami na ušiach v odhlučnenom prostredí, v plnej koncentrácii, že väčšinou aj tie podcasty, aj to rádio človek počúva pri varení, upratovaní, šoférovaní, kde si vytvára sám toľko hluku okolo seba, že nejaký jemný šelest z mojich slúchadiel ako keby absolútne nemá šancu zachytiť. Že možno aj to si môžeme tak pripustiť a uvedomiť, že nemusíme to až tak eliminovať. Ale vrajím, v dnešnej dobe už tá umelá inteligencia to aj tak všetko vyčistí a vyhladí. Popri práci v rádiu robíš ešte aj technickú podporu Corvusu, aspoň si mi spomínal na začiatku, že aj tomuto sa venuješ. Áno. Takže asi poslucháči vedia, čo je Corvus, ale približ to trošku, že v čom spočíva tvoja práca a prečo vlastne Corvus potrebuje nejakú podporu. No, Corvus je software pre smartfóny s operačným systémom Android, ktorý má v sebe dve také základné zložky. Jedna je čítač obrazovky, to znamená, že nám číta to, čo na tom Androide bežne ľudia robia, hej, povedzme aplikácie ako Messenger, webový prehliadač a podobne. A Corvus má nejaké svoje gestá, ktorými sa môžeme v tom prostredí pohybovať. Buď sú to také jednoduché gestá ako švihanie hore-dole po obrazovke, poklepanie, hej, lebo tak my nemôžeme sa len tak dotknúť nejakej ikonky, lebo nevieme, kde je, takže najprv ju musíme nájsť, povedzme tým švihaním hore-dole po obrazovke alebo prehmatávaním, no a potom, keď poklepeme, tak sa tá ikonka aktivuje. Hej, ale sú tam aj nejaké ďalšie gestá, takže to je ten čítač obrazovky. No a druhá taká časť Corvusu sú vlastné aplikácie, ktoré my v tom Corvuse máme. Sú to také základné funkcie ako telefón, kontakty,
správy, ale aj pokročilejšie veci. Teraz nám napríklad pribudla funkcia prehliadača grafov funkcií, je tam rozpoznávanie bankoviek, kalkulačka a podobne. No a tým, ako sa ten software rozrastá, tak ľudia už nevedia úplne sami prísť na to, ako to používať často, alebo keď aj vedia, tak niekedy sa stane, že niečo tak neúplne funguje, ako by sme možno chceli, lebo aj tie telefóny s Androidom sú rôzne, aj verzie toho Androidu sú rôzne. No a niekedy ľuďom pomáhame aj s takými úplne základnými vecami, že premigrovať kontakty zo starého telefónu do nového. Že to sú niekedy aj takéto veci, ktoré nevedia, že ako si s tým poradiť, tak zavolajú na tú podporu. Alebo ja neviem, také aj úplne úsmevné príhody, že zavolá mi pán, že no viete, ale mne by ma aj nepovedalo, že je otvorená žumpa uprostred. Tak robíme aj takú edukáciu, že viete, to naozaj tá umelá inteligencia nevie úplne všetko, oni sa naučia používať Be My Eyes a už si myslia, že sa vedia zorientovať v priestore. Čiže rôzne bývajú tie požiadavky, s čím ľudia telefonujú a čo ich trápi. Takže často to už nie je len ten Corvus, ale ak ten človek používa Corvus a niečo nevie urobiť, no tak už sa to potom rozširuje. Ono ide skôr o to, že ten Corvus má trošičku iný spôsob ovládania než bežný smartphone, to si spomenul. A druhá vec je, že často ho využívajú ľudia, ktorí vo vyššom veku prišli o zrak a s tými technológiami nevyrastali. Tak tam je ten zmysel podpory, lebo my, čo sme vyrastali od malička s tým, že počítač a iné mobilné technológie boli vlastne našimi pracovnými nástrojmi, tak si ešte nejako pomôžeme. Presne tak. A tam často aj rodinní príslušníci sú z toho zmetení, lebo ten Corvus sa inak ovláda, takže mne často volajú aj rodinní príslušníci, že nevedia si s tým rady, že oni by to tomu človeku aj ukázali, ale nevedia sami, ako to používať. Takže naozaj je to veľmi rozmanité, ale máš pravdu v tom, že veľká skupina, aspoň mne čo volajú ľudia, tak sú naozaj starší ľudia, ktorí ale zase chcú. Oni chcú používať Facebook, chcú chodiť na internet. Tam je najčastejší problém to, že oni by to chceli hneď, a nemajú ten čas, alebo možno aj niekedy ochotu a priestor si osvojiť tie základy. Vysvetliť, že odkazy, tlačidlá, editačné polia, položky, že jednoducho ja chcem zavolať svojej mame cez WhatsApp, tak mi to vysvetlite. A jednoducho, ako keby nie je ten priestor vysvetliť tomu človeku to základné fungovanie, že tu máš nejaké položky a cez nejaké prvky a tak. Čiže učíme tých ľudí skôr tak naozaj situačne riešiť tie problémy, len to potom prináša to, že ako náhle, keď sa zmení nejaká aplikácia, tak sú stratení. Dokonca mám aj klientov, ktorí si pamätajú vyslovene, že koľkokrát treba švihnúť. Že ešte zažili staré telefóny bez hlasového výstupu a pamätali si, že stlačím tlačítko menu, 8-krát ťuknem šípku dole, stlačím menu, 2-krát šípku dole, 2-krát potvrdím a takto sa naučili používať aj ten Corvus. Problém je v tom, že to prostredie Androidu je dynamické. Ešte v Corvuse ako tak, že tam sa to dá nejako takto, ale otvoríš si Facebook a jednak ti tá aplikácia sa mení pod rukami, aj vývojári do toho zasahujú, aj ten obsah je vždy iný. Takže naozaj učiť ľudí pracovať s tými zariadeniami je pomerne náročné. Ono by to chcelo aj viac ľudí, ktorí by sa tomu venovali, aj viac času, aj viac inštitúcií, ktoré by to nejakým spôsobom zastrešovali. A často by bolo dobre, keby to aj osobne sme mohli robiť. Že lepšie to človeku ukážem, keď som s ním, len nevždy sa to dá. Keď mi zavolá niekto do starej Ľubovne alebo z nejakej odľahlej dediny a teraz ísť tam. Čiže tak snažíme sa robiť, ako najlepšie vieme. Tomu rozumiem. Takisto učím ľudí pracovať s technológiami a ja to takisto vidím, že učia sa vlastne akoby každý web, vyslovene každý web ovládať ručne. To nie, že by chápal tie princípy, ale vyslovene musí si to zapamätať, ako tá stránka vyzerá, ale darmo ty mu potom vysvetľuje, že lenže toto ti nevydrží nastálo. Že tam vývojár urobí zmenu a tá stránka bude vyzerať ináč. Bez tých princípov, že to nepôjde. Niektorí ľudia to veľmi dobre chápu, niektorí nemajú na to zrejme kapacitu alebo ten priestor sa to naučiť. A ešte druhý problém je ten, že ja som kedysi používal analogiu s počítačom, že veď tak ako na počítači urobíš toto, tak aj na telefóne urobíš, ale mnohí tí ľudia už nemajú dnes ani počítač, že majú smartfón a stačí im to. Tým pádom aj táto možnosť ako keby odpadá, že neviem im to pripodobniť k niečomu, čo už poznajú.
Ja som si to všimla práve dnes opačne, že jednoducho ľudia skôr používajú smartfón a musia sa učiť na počítači, ako by to bola úplne nová vec. Áno, to môže byť. Ja teda podporu pre počítače až tak nerobím, lebo už by sa to nedalo stíhať. Takže toto môže byť, áno, že vlastne sa to otočilo, že na počítači teraz im vysvetľuje, že tak ako na smartfóne robíš niečo, tak na počítači je to vlastne podobné, alebo takto a takto to funguje. No a ešte posledná, ale nie, predposledná vec, ktorej sa ty venuješ, mňa hlavne zaujíma tá hudba. Predpokladám, že čo sa týka nejakého spracovania, tam vieš využiť tie svoje nástroje, ktoré používaš aj pri nahrávaní rozhovorov, ale teda čo používaš na to, aby si tú hudbu vôbec dostal do počítača, povedzme, ale mňa aj zaujíma ten tvoj tvorivý proces, toto nebude úplne technologické, ale ja som tvoju hudbu počúvala a je super, tak mňa zaujíma, že kedy vieš tvoriť, kedy ti to ide, či to používaš ako relax od tej tvojej novinárskej a inej technologickej práce. No ono je to tak, že ja som si vlastne vymýšľal nejaké, povedzme, melódie alebo nejaké skladby už na základnej škole, hej, popri tom, ako som hrával na tom klavíri všelijaké tie etudy a skladbičky a kadečo. A aj som hrával samozrejme existujúce piesne, ale občas mi tak niečo napadlo, náhodne. Že niečo som si tak hral a zrazu, že aha, nejaká skladba. Potom som zistil, že aha, to som vykradol niekoho, že sa to strašne podobá na niekoho, na niečo. Ale skrátka, že tie nápady tak nejak prichádzali. No a na vysokej škole som sa dostal tak úplnou náhodou k filmu 22 hlav. To bolo tak, že ja som robil rozhovor so študentmi, ktorí robili na tom filme a keď sme už mali ten rozhovor nahratý, tak sa tak bavili medzi sebou, že ešte hudbu dáku bude treba vymyslieť k tomu filmu a že tie autorské práva a tak a nejak to riešili a ja som tak vtedy, že však počujte, že ak by ste že nejaký 37-minútový film, že ide skúškové, nechce sa mi učiť, že aby som skúsil vám urobiť hudbu do filmu. No, tak sme sa dohodli a v tom čase to vôbec nebolo také ľahké, lebo aj s tými zvukmi to bolo komplikované, akože tie softvery neboli vôbec prístupné, to sa všelijako komplikovane obsluhovalo celé, bol nejaký softver pre nevidiacich vyslovene naprogramovaný, Quick Windows Sequencer, ktorý som používal, zvuky som zase cez nejaký iný softver riešil, že skrátka strašne to bolo celé také zložité, zamotané, ale vyšlo z toho teda niečo, aj sa to použilo v tom filme, takže vlastne hral som vtedy na Yamahe PSR 225, ktorú mi v roku 1998 kúpili rodičia, lebo tak videli, že ma tá hudba baví. Takže 5-oktávový naozaj už obstarožný nástroj. Ale na to, aby som k nemu pripojil kábel a posielal tie MIDI dáta do počítača, bohate postačil. A stále ho mám, stále ho aj v podstate som používal do minulého roka, kedy som si kúpil naozaj digitálne piano Kawai, už s plným rozsahom, kladievkovou technikou. Mám to nainštalované v kuchyni, musel mi to človek prísť spraviť, lebo to bolo treba proste poskladať celé. A vyzerá to ako bežný klavír, ale teda je to digitálne, čiže môže si človek do toho pripojiť slúchadka, môže si tam upravovať hlasitosť a dajú sa aj teda MIDI dáta z toho posielať do počítača. Takže takýmto spôsobom ja teraz ako keby hrám a tvorím tie veci a ten tvorivý proces je rôzny. Niekedy úplne náhodne mi niečo napadne, že niekde som a zrazu mám melódiu a už si ju len zaspievam do nejakého diktafónu, aby som nezabudol, lebo to je najhoršie, človek si povie, že však budem si to pamätať, nebudem si to pamätať, o 10 minút je to už stratené. A niekedy sedím za tým klavírom a niečo vymýšľam aj na objednávku. Napríklad teraz do rádia, keď robím nejaké zvučky, tak jednoducho to vzniká na objednávku, možno aj trošku pod nejakým tlakom a stresom, že to musí byť v nejakom čase hotové, no tak vtedy vlastne to tvorím priamo za tým nástrojom. Darí sa ti tvoriť na objednávku? Hlavne keď to teda máš nejak terminované? Myslím si, že áno. Netvrdím, že by som to vyhľadával, vždy mi je lepšie, keď viem dopredu o tom, že niečo sa bude robiť, keď u nás to často funguje tak, že mi zavolá šéf, že počúvaj, mi dneska otvárame nejakú novú rubriku o Európskej únii, vedel by si dať čo spraviť ešte tak za 2-3 hodinky, tak to sú také akože dosť stresujúce momenty a ani sa to nestíha často, lebo aj som niekde mimo, hej, a tým pádom akože sa to neurobí na čas, a tak to je skôr chyba v nejakom manažmente inde, hej, že to už nie je tak úplne môj problém. Ale teraz už sa tak snažím aj dopredu, že keď už vnímam,
že na porade sa bavíme o nejakej novej rubrike, tak rovno sa spýtam, kedy to chcete, či to chcú, že už tak aj proaktívne si tie veci zistujem a lepšie sa mi robí, keď mám na to čas, hej, že mi to tak beží v hlave, povedzme týždeň, dva, že aha, nejaké takéto niečo bude treba, tak môžem si o tom porozmýšľať, je to pre mňa priateľnejšie. Ja som videla, že máš na stránke nejaké svoje diela zverejnené. Tam sú všetky, ty ich dávaš akoby, poviem to počítačovou terminológiou open source. Jednoducho môžem si to stiahnuť zadarmo. Nie sú tam všetky, lebo sú aj veci, ktoré práve sa robili pre rádio, tak tie nie sú tam dostupné. Ale tie, ktoré sú dostupné, tak áno, sú pod licenciou CC0. To znamená, že môžeš si ich stiahnuť, môžeš ich počúvať a dokonca ich môžeš aj použiť vo svojich projektoch, ak ťa niečo zaujíme a máš nejaký, ja neviem, podcast alebo nejaký filmový dokument alebo niečo, kde potrebuješ nejakú hudbu a hodí sa ti to tam, tak úplne bez problémov. Ja si to robím tak pre radosť a občas sa mi niekto ozve, že sa mu niečo z toho hodí, tak to tak poteší, že fajn. Nevýhoda toho môže byť samozrejme to, že tú istú hudbu použije viac ľudí vo svojich projektoch, ale tak človek s tým asi musí byť zmierený, keď hľadá nejakú hudbu rýchlo do svojho nejakého projektu. Tu máš jedno, pretože keď si stiahnem hudbu z nejakej knižnice, tej hudobnej, kde sú tie veci zadarmo, tak tiež s tým musím počítať, že nemusí to byť originál. Takže... Áno, presne, však to je presne práve to, že a tej hudby je toľko, že ono sa ako keby asi málo kedy stane, ale niekedy sa stane, že počuješ niečo, že aha, použili to isté. Už si niekedy svoju hudbu počul? Niekde inde, samozrejme mimo rádia, myslím, alebo mimo tých projektov na objednávku, lebo ja o tebe viem, že aj ku knižke si robil hudbu. Takže okrem tohto. Ešte sa mi to nestalo, že by som náhodne počúval nejaké video a zrazu, že moja hudba. Na to som ešte tak úplne nenarazil, takže to ešte len príde, tento moment. A ty robievaš ale aj také... neviem, ako sa to po slovensky povie, voiceovery, akože nahrávaš k niečomu, povedzme, komentár? Alebo som to zle pochopila? Nemá to asi úplne slovenský ekvivalent, ale áno, komentár je dobré slovo, voiceover sa používa. Stáva sa to, áno, že vlastne, tak aj v rádiu to robím bežne ako súčasť práce, že keď treba niečo prečítať, načítať, tak to spravím. A občas sa mi stane, že sa ozve aj niekto zvonku, že chce, aby som načítal nejaké texty, pošle mi to a proste si sadnem a nahrám to. To funguje takým spôsobom, že mne ten text potichučky plinie tou syntézou reči do slúchadiel, aj s čiarkami, bodkami, úvodzovkami, všetkým tým, čo tam v tom texte je a ja to vlastne opakujem po tej syntéze reči do mikrofónu, už teda s takou intonáciou a s takým prejavom, aby sa to dalo rovno použiť. No a keď sa pomýlim, tak samozrejme ja už posielam tomu človeku, tomu zadávateľovi hotový spracovaný materiál, hej, bez tých chýb, takisto aj v rádiu. Tam naživo samozrejme sa môže stať, že sa pomýlim, no tak tam už to len treba nejako zaobaliť, však to sa stáva aj bežným moderátorom, že sa pri rozprávaní, pri čítaní pomýlia. Takže takýmto spôsobom vlastne načítavam tie komentáre. Koľkokrát si musíš prečítať ten text, aby si ho vedel potom zopakovať? Hlavne keď ideš na život, tak nemôžeš to mať tak, že a tu ti dáme text, tak teraz ho prečítaj. Viem fungovať aj takým spôsobom, že si ho neprečítam vôbec. Aj sa to deje, keď chodia SMS-ky od poslucháčov, čo je zradné, lebo tí ľudia píšu aj s chybami, aj bez diakritiky, aj namiesto medzier používajú bodky, takže je to zradné a človek musí ako keby ten procesing v hlave ísť na vyššie obrátky, že čo to tam vlastne je napísané. Keď mám čas, tak si ho minimálne raz prečítam ten text, aby som vedel, či tam nie sú cudzie slová, skratky, hej, ktoré ma môžu zaseknúť a spôsobiť, že sa pomýlim. Ale v tom živom vysielaní sa môže stať, že príde text, ktorý je, že nemám čas si ho čítať. Tie SMS-ky sú taký najčastejší prípad, hej, že proste príde SMS-ka, povedzme, ja robím takú reláciu, že pozdraví z Rádia Lumen. Ako niektoré si prečítam cez pieseň, hej, že kým to ide do vysielania, ale nie všetky stíham, takže niekedy už čítam aj tak, že za pochodu, že proste to vidím prvýkrát a rovno to čítam. Už si niekedy aj prečítal bez diakritiky? Stávajú sa rôzne príhody. Napríklad pani napísala, že nech ťa schová Panna Mária pod svoj ochranný plášť a bolo tam napísané plast. Tak, áno. Tak som povedal, že Panna Mária pod ochranný plast. Potom mi to prišlo smiešné a človek už sa musí
skoncentrovať, že dobre, už dočítam to, čo tu mám pripravené. No takže hej, to sú také momenty. Potom sa zase iná pomýlila, napísala ochranný plat. Hej, tak tiež, že, takže stávajú sa také rôzne príhody aj v tom vysielaní. No to je čaro toho živého vysielania, že tam sa to už nedá opraviť. Ale tak tam sa to podľa mňa aj trošku toleruje snáď. Toto sú veci, za ktoré nehrozia pokuty, takže je to v pohode. To si len možno my povieme, že dobre, stalo sa. Potom do silvestrovského vysielania sa to vyberie. Stalo sa mi raz, nejaká pani nám poslala SMS-ku, aj takú vulgárnejšiu. A našťastie tu som zachytil ešte cez pieseň, že proste niečo tam bolo také, že toto by som určite nemal čítať do vysielania. Takže hej, no treba byť obozretný v týchto momentoch. Ja sa na to pýtam preto, lebo ty máš aj ekvivalent svojho hlasu teda ako syntéze reči. Ty už zostávaš nesmrteľný, jednoducho si zabezpečil. Tak mňa by zaujímalo, že prečo, alebo kedy nastane tá doba, že budeme počuť iba syntézu reči v Lumene, však na čo tam ty si? Neviem, či tá doba úplne tak skoro nastane, hoci naozaj idú tie technológie dopredu. Stále musí niekto pripraviť ten text, ktorý treba načítať. Už sa dnes robia aj audioknihy umelou inteligenciou, ale stále si myslím, že to nie je úplne ono. Že ešte sme v dobe, kedy možno na nejaké vypočutie článkov, správ je to dostačujúce, ale na nejaké umeleckejšie texty ani nie. My v Rádiu Lumen zatiaľ syntézu reči nepoužívame, ale možno keď raz neprídem do práce, že sa niečo prihodí, tak možno, že príde aj na to. Neviem, kedy to nastane a či to nastane. Možno, že budú také, povedzme, spravodajstve momenty, hej, že ja tam načítavam nejaké zahraničné správy, tak možno, že raz dospejeme do toho bodu, že toto už bude robiť napríklad syntéza reči, lebo to je pomerne taký text, kde netreba až tak s tým hlasom vymýšľať. Ale keď sú to nejaké umeleckejšie texty, tak tam asi ešte zotrváme pri živých ľuďoch. Vráťme sa k tomu tvojmu hlasu. Ako to vznikalo? My už sme sa o tom spolu rozprávali. Môžem priložiť aj odkaz na článok. Ale mňa by teraz zaujímalo to, že či ten hlas ešte vylepšuješ, či sa vyvíja ďalej a či ešte budú iné hlasy, na ktoré sa môžeme tešiť, lebo zatiaľ plnohodnotný slovenský je, myslím, že iba tvoj. Tak tých otázok je viacej, tak začnem tým, že ako to začalo. Boli dlho také časy, že sme používali hlasy iných výrobcov. Bol samozrejme eSpeak, ktorý je síce pomerne rýchly, aj dobre číta, ale je robotický. No a potom sme tu mali na Slovensku Lauru, ktorá znie dobre, ale niekedy si vymýšľa. Namiesto gate prečíta gate, namiesto bundy prečíta bandy a podobné veci. A podobne vlastne na tom je aj Google TTS. Trošku lepšie na tom bol hlas od SpeechTechu Melania, ktorý ale má také fázy, niekedy sa dá použiť, niekedy sa nedá, lebo tí vývojári občas nesledujú nové technológie, takže verzia pre Android párkrát aj nebola dostupná. Všelijako to bolo vôbec inak, neviem v akom stave tá Melania je napríklad teraz. No a ja som sa napríklad aj snažil komunikovať s vývojármi Laury a oni vždy tak odpísali, že ďakujeme za postrehy, ale nikdy sa nič nezmenilo. Často sa to iba zhoršilo celé. No a všimol som si pred pár rokmi, že Poliaci nevidiaci si vyrábajú vlastné hlasy. Zrazu len bolo na Tiflo podcaste, že máme nový hlas a je to tuto náš kolega, on to spravil a tak. No a začalo ma to zaujímať, že či by sme s tým vedeli nejako pohnúť, ale technicky som nebol úplne v stave pochopiť, ako to urobiť. Akože vedel som, že potrebujem načítať nejaké vety, potrebujeme to nahrať, ale nevedel som, ako to urobiť technicky, hej, že pripraviť tie pravidlá jazyka a podobne. Až kým sa neozval Zvonimír, ktorý urobil český hlas z nejakých dát, z nejakých vzoriek. No a vtedy už som Peťa Wagnera tak namotal, že Peťo, že už ak je čeština, tak to už neexistuje, aby sme neurobili slovenčinu. No a tak som si sadol, načítal som nejakých prvých 150 vied a som mu to poslal a jednu nedeľu ráno, to si doteraz pamätám, mi poslal nejaký text nahratý tým hlasom, že pozri sa, spravili sme. Vtedy to ešte znelo akože o dosť horšie, ale už to, že to vedelo prečítať nejako, tak si vravím, že wow, že to spravíme. Takže urobili sme postupne ten hlas Ondro. On sa vyvíja v tom zmysle, že už nedohrávam nové vzorky zatiaľ, ale opravujeme výslovnosť, pravidlá. Keď niečo nevyslovuje správne,
tak sa snažíme opraviť pravidla alebo opraviť to, čo sme pokazili nechtiac, lebo tá slovenčina je komplikovaná, spodobovanie, mäkčenie, to má všetko rôzne pravidlá a rôzne výnimky. A viac tej roboty je už teraz na Peťovi Wagnerovi, ktorý to tak nejak rieši, zachytáva. No a máme aj druhý hlas Jasietka, ktorý je ženský. Pripúšťam, že možno nie je až tak medzi nevidiacimi populárny, ale používajú ho ľudia, takže tento máme tiež k dispozícii. To zase vytvorili Želka Zemčáková s Michalom Tkáčikom. No a najbližšie k nejakému uzavretiu je hlas Vierka od Vierky Karasovej, ktorý teraz čaká u mňa na spracovanie. Už je nahratý, len musím si sadnúť k tomu a prerozdeliť tie súbory a skontrolovať, či nám sedia texty a tak. Takže nechcem dávať nejaké konkrétne termíny, kedy to bude, lebo už som pár termínov povedal a už sme ich aj zmeškali. Takže verím, že raz to spravíme, ale ešte tak celkom úplne neviem, že kedy. Samozrejme na ten termín som sa chcela opýtať, takže si mi to vlastne zobral. A na tú Jasietku ja som zabudla, samozrejme aj Jasietka existuje, poznám ľudí, ktorí ju používajú a mužský hlas, tam sa nikto neprihlásil, že by ešte urobil? Boli nejaké pokusy, len to sú veci v takom štádiu, že niečo sa aj rozbehlo, ale tam sme oveľa ako keby viac na začiatku ako s tou Vierkou, lebo pri Vierke už je nahratý ten text celý. Pri iných hlasoch boli také začiatky, že povedzme nejakých 100-200 viet a tam sa to nejak zaseklo, lebo je to pomerne náročné. To si človek uvedomí, keď začne čítať tie vety, že to nie je sranda, že to si vyžaduje svoj čas, človek sa aj mýli, takže chce to veľa trpezlivosti a ja som to mal asi jednoduchšie v tom, že som zvyknutý. Že mne to išlo tak samo, ako potreboval som občas urobiť si prestávku, ani som to nespravil naraz, ale skrátka odsýpalo to pomerne rýchlo, ale viem si predstaviť, že taký človek, ktorý nie je zvyknutý takto nahlas čítať na mikrofón, tak môže ho to unavovať a môže byť aj netrpezlivý a môže ho to odradiť a skrátka nevieme tak rýchlo ísť s nahrávaním tých vzoriek. Ty si mi v tom pôvodnom rozhovore hovoril, že tam dosť záleží aj na technickej kvalite vybavenia, že nejde to nahrať povedzme na nejaký podpriemerný mikrofón telefónu a myslieť si, že takto to stačí. Áno, no ak by sa zavrel človek do kúpeľne a nahral to na mobil, tak je to problém. My síce vieme tou umelou inteligenciou všeličo odstrániť, ale je lepšie, keď už na vstupe máme tú nahrávku čo najčistejšiu, takže je dobré použiť nejaký kvalitnejší prístroj na nahrávanie, nejaký mikrofón, aj tá akustika tej miestnosti. A to sú vlastne tiež veci, ktoré trošku komplikujú nahrávanie tých hlasov, lebo vlastne človek si musí na to nájsť ten priestor, to vybavenie. Ak by išiel do štúdia, no tak zaplatiť si aj nejaký ten prenájom, takže nie je to také úplne jednoduché. Možno ak nás teraz počúvajú ľudia, ktorí používajú umelú inteligenciu, tak si povedia, že veď ale dnes už stačí mi 2 minúty nahrať nejaký text a veď umelá inteligencia vie už povedať hociaký text tým hlasom, tak na čo toľké komplikácie? Problém je v tom, že umelá inteligencia potrebuje na spracovanie tých vzoriek stále dosť veľa času. My s tým počítačom pracujeme tak, že stlačím klávesovú skratku a potrebujem odozvu hneď a nemôžem čakať, kým mi nejaká umelá inteligencia čo i len 2, 3, 4 sekundy spracúva ten výstup. Čiže my preto ešte používame ten ako keby starší systém tvorby, syntéz reči, kde sa naozaj nahrávalo tých vzoriek strašne veľa, aby sa to naučilo hovoriť. Pripúšťam, že ja neviem, o 2-3 roky možno Eleven Labs alebo iná technológia bude taká, že nainštalujem si nejaký doplnok a bude to vedieť v reálnom čase hovoriť hlasom a stačí mu vzorka, ja neviem, 10 minút. Teraz v súčasnosti, keď si dávaš spracovávať tie ukážky hlasov od umelej inteligencie, tak ja by som povedala, že to je zase len tak, že potrebujem nejaký popisok niekde zvukový, tak si to nechám vygenerovať, ale na to, aby sme to my používali pri bežnej práci, my by sme potrebovali počítače, ktorí budú mať násobne väčší výkon než toto, čo sa bežne používa. A keby to malo byť spracované na serveroch, tak by sme na to čakali a nikto by nič nespravil. No práve to je tá vec, že dajú sa používať aj online hlasy, ale sú tam dva zásadné problémy. Prvý je, že ak mi padne internet, tak som skončil, nemôžem nič urobiť, musím byť online. A druhý problém je ten, že je to pomalé, že ja nemôžem čakať 2-3 sekundy, kým sa to na serveri spracuje a vráti sa mi nahrávka naspäť.
Keď si čítam knihu, nemusí mi to prekážať, hej, že pustím to, ono si to pripravuje, číta a beží to, ale pri bežnej práci by to bolo veľmi pomalé. A tretí problém, viem si predstaviť aj také uvažovanie, že aj o tej bezpečnosti trošku, že vedia, nechcem posielať všetko, čo môj počítač hovorí, kam si do cloudu. Tam môžu byť čísla účtov, hesla, osobná komunikácia a ten server by to všetko mohol niekde uchovávať. Hoci samozrejme, že dnes by sme sa mohli strašne veľa rozprávať o tom, čo kam posielame, za akú cenu. To je nekonečná debata, ale myslím si, že toto by už bolo naozaj priveľa. Že všetko, čo mi počítač povie, takže to je vlastne kompletne celý dátový tok, by ešte ostával možno niekde a niekto by si to mohol proste pozrieť, že čo som robil, čo som si čítal a tak. Ja si viem predstaviť, že toto by bankovníctva napríklad blokovali, lebo keď si všimneš aj tie ochrany platieb, ktoré má napríklad ESET, ten už blokuje samotný screen reader. A ešte čo by bolo, keby nejakým spôsobom prišlo k tomu, že by sme posielali tieto veci do cloudu, aby sa to spracovalo, to podľa mňa si nikto netrúfne urobiť. Tiež si myslím, neviem naozaj, že kam sa doba v tomto smere posunie, či naozaj bude ten výkon raz taký, že nám bude bežať nejaký lokálny model, ktorý bude vedieť tie hlasy používať. Toto naozaj ťažko predvídať, lebo tá doba sa tak zrýchlila, že ja už si netrúfam vôbec hovoriť, že čo bude, lebo to sú niekedy také prekvapivé veci, že jednoducho len človek s otvorenými očami a ústami a ušami pozerá a počúva, že toto sa už dá. Ja si myslím, že raz to bude, lebo napríklad aj Apple vyvíja svoju Apple Intelligence tak, aby z časti boli tie veci spracované na tvojom zariadení a nikde sa neposielali. No každopádne, ak by som čakal, že by som si povedal, že na čo už robiť nejaký RH Voice, veď raz bude doba iná, no tak nikam by sme sa asi nedostali, že skrátka na tú dobu, ktorú máme teraz, ujalo sa to, uchytilo sa to, vidím, že ľudia to používajú, teší ma to, že to malo zmysel, takže vychádzam z toho, že proste na tú dobu to malo význam a ak sa o pár rokov niekam posunieme, tak je to v poriadku. Neberiem to tak, že nemalo to zmysel, hej, no tak jednoducho potrebovali sme to, alebo vnímal som tú potrebu, že sa nám to môže zísť, tak sa to spravilo. Ja si myslím, že ten hlas bude mať zmysel, aj keby sme všetci prešli na takéto umelo generované hlasy, pretože budeš mať zariadenia, ktoré budeš chcieť ozvučiť, ale nebudú skrátka online pripojené, alebo nebudú mať taký hardwareový výkon, aby nejakú umelú inteligenciu zvládli. Takže prečo nie? Čím viac hlasov, tým lepšie. No, asi tak. Nemám k tomu už čo viac dodať. No a ešte si mi hovoril, že kontroluješ knižky pred vydaním. Tam to funguje ako? Ono to začalo tak, že oni sa obrátili na Úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska, že hľadajú nejakých nevidiacich, ktorí by to robili. Im sa vtedy zdalo, že to je taká dobrá kombinácia, že nevidiaci, ktorý bude počúvať audioknihy a zapisovať tie chyby a problémy. A aj mali spoluprácu s nejakými ďalšími, ale asi sa to nejako neosvedčilo. Neviem to zhodnotiť a povedať, že ako to dopadlo, ale teda u mňa to bolo tak najprv, že som teda robil tie kontroly, najprv zadarmo, dnes už je to platená spolupráca a funguje to tak, že mi napíšu, že máme takúto a takúto knihu, dostanem MP3 priamo v tej aplikácii Audiolibrix. Ja teda používam skôr tú webovú, stiahnem si to, knihu počúvam a do googlovskej tabuľky zapisujem problémy. Hej, to môže byť od toho, že je preklep v názve súboru, po to, že niečo herec zle vyslovil, zle prečítal. Niekedy tam používajú tie efekty telefonátov a občas to v postprodukcii prehodia. Mám k dispozícii aj text tej knihy, čiže keď si nie som istý, že ako to malo byť, lebo ja vlastne neviem, ako to ten autor myslel, tak nazriem do textu, že či naozaj takto to je napísané, lebo niekedy sa mi nepáči štilistika, no ale keď autor tak napísal, tak čo sa dá robiť? Hej, ja môžem byť nespokojný so štilistikou, ale ak je to tak napísané, tak je to prečítané, je to v poriadku. Takže zapisujem tie chyby, no a takto prechádzam vlastne celú tú knihu, napíšem, ktorá kapitola, v ktorom čase, aký je problém, no a potom to po mne teda opäť postprodukcia opravuje, buď toho herca aj zavolajú naspäť, aby opravil veci, ktoré sa stali a nedajú sa opraviť inak. Niekedy dokonca sa nám stratili aj nejaké kapitoly celé, hej, tak aj to sa riešilo. Som si všimol, že kontrolujem poslednú kapitolu a v e-knihe mám ešte celkom veľa textu. Tak pozerám, že nemám kapitoly, tak sa zistilo, že sa stratili kapitoly. Takže hej, už celkom dlho to trvá, to už naozaj bude aj
5 rokov asi, neviem, kedy presne to začalo. Teraz je také hluchšie obdobie v lete, ale no bývajú to aj 2 knihy mesačne, že sa takto ku mne dostanú. Tak to mám takú, že pustím si to k obedu, večer, vo voľnom čase a proste si počúvam a zapisujem. A stíhaš to ešte popri všetkých tých svojich činnostiach? Zatiaľ áno, hoci uznávam, že ak by už došlo na to, že potrebujem si nejak upratať veci, tak možno, že toto je bola taká vec, ktorej by som sa asi vzdal, lebo veď to je taká činnosť, že to aj asi má kto robiť, že to nie je také, že by nemal kto, ale tak zatiaľ to sa dá zvládať, takže ostávam pri tom. A už sa potom napríklad, keď počúvaš knižku, ktorú nemusíš kontrolovať, už ťa to nejako neláka, že kontrolovať, počúvať to tak, aby si vedel odhaliť tie problémy, lebo ja keď testujem prístupnosť, tak samozrejme už všetky weby prechádzajú takým nechceným auditom u mňa. Stáva sa to. Minule som si vyžiadal len tak súkromne pre seba najnovšiu knihu Dominika Dána. No a aj tam boli nejaké chyby, tak som písal potom do Publixingu, že posielam kontrolu. A tak také, akože som si všimol, hej, že aj zásadné veci, že tam bolo, že namiesto modrej Fiatky modrá favoritka, či naopak, už si to nepamätám, ale skrátka taká chyba, že no moment, že takto hádam nie. Dokonca kamarát mal e-knihu, tak hovorím, že prosím ťa, pozri mi len v tej e-knihe túto vetu, lebo som si nebol istý, či to naozaj autor nedoplietol, ale zistili sme, že naozaj v texte to bolo inak, takže áno, stáva sa to a aj to hlásim. Ja som vlastne to už robil aj predtým, mne sa stalo, že som počúval nejakú audioknihu už skôr a povedzme v nejakom roku 2016 a boli tam nejaké chyby, tak som písal vtedy ešte do Audiolibrixu, hej, a oni mi vtedy, že no posúvame to vydavateľovi, lebo to nie je naša kniha, hej, to bola nejaká česká, tak dali sme im vedieť a že či si to už všimnú, opravia, to už samozrejme je vec vydavateľstva, lebo v dnešnej digitálnej dobe to nie je problém, keď boli CDčka, no tak kúpila si CDčko a už tak bolo ako bolo. V digitálnej dobe ten človek, keď si aj kúpie knihu, tak ak ju oni opravia, môže si ju stiahnuť znova opravenú. Ty si vieš vybrať, ktoré knihy budeš kontrolovať? Alebo vyplňal si nejaký úvodný dotazník, že ktoré žánre sú ti blízke, povedzme, keby to bola aj nejaká rozvojová kniha, tak aby ti neposielali pre teba niečo, čo budeš čítať alebo počúvať s úplným odporom, pretože na to sa potom človek nesústredí. No, do istej miery si môžem vyberať, aj keď vidím, že je niečo v predpredaji, tak sa ozvem, že toto by som rád kontroloval a aj mi to pridelia. Niekedy aj nie, že proste mi len príde, že posielame knihu a ja som si tiež myslel, že to bude také, že keď mi pošlú niečo, čo by som si z popisu, že toto by som v živote nečítal, takže ma to nebude baviť, ale často sa dostanem takto ku knihám, ktoré by som si, že neprečítal by som si ju asi, ale keď už začnem čítať, tak si vravím, že celkom je to zaujímavé, aj ma to baví. Ono to má rôzne aspekty, vieš, lebo môžeš čítať knihu, ktorá ťa baví a tak ťa to vtiahne, že si vlastne nevšimneš tú chybu. Alebo zároveň čítaš knihu, ktorá ťa až tak nebaví, tak dávaš pozor aspoň na ten text. Ale môže byť aj to, že ťa to nebaví a tým pádom ti ubiehajú myšlienky. Takže ono je to naozaj rôzne a nevedel by som zodpovedne povedať, že je lepšie čítať knihy, ktoré ťa bavia. Akože zažil som aj knihy, ktoré ma nebavili. Nejaké 100 rokov samoty, viem, že to bolo také, že som sa trápil, ešte to bolo aj dlhé, že to mi nejako nešlo. Ale tak človek potom dáva viac pozor. Ide to pomalšie, to je pravda, že človek sa musí tak viac nútiť do toho, že idem si čítať tú knihu, ktorá síce ma až tak nebaví, ale tak pohľadám tie chyby v nej nejaké, že či tam sú. No výborne. My sme normálne stihli prebrať všetko, čomu sa venuješ. Myslím, že sme vôbec nič nevynechali. To som veľmi, veľmi rada. A ešte úplne posledná otázka. Kde ťa ľudia môžu nájsť? Kde môžu nájsť tvoju hudbu alebo tvoju tvorbu všeobecne? Najjednoduchšie je ísť na môj web, ktorý už sa síce menej rozvíja, lebo už to tak úplne nestíham, ale tá hudba tam pribúda automaticky. Keď to nahrám proste, tak to tam sa objaví. Takže ondrosik.sk, to je web, kde sú aj články, aj texty, aj hudba. Alebo keď do Google človek zadá Ondrej Rosík, tak už tiež to nájde aj tento výsledok. Ešte viem, že aj hlasy RH Voice majú svoju podstránku. Myslím si, že to je hlas.ondrosik.sk. Správne si to pamätám. Je to presne tak, je to aj prelinkované na tej hlavnej stránke, takže keby si to niekto nezapamätal alebo nevedel by to zadať, tak dá sa aj odtiaľ, ale áno, tá podstránka je hlas
www.ondrosik.sk. Ja všetky tieto linky dám do popisku. Píšeš ešte aj na Blindrevy, takže aj tam dám odkaz na tvoje články, takže kto bude mať záujem niečo sa o tebe dozvedieť, niečo si o teba prečítať, tak určite bude mať kde. Tak ti veľmi pekne ďakujem, že si na mňa našiel čas v tvojom nabitom programe. Ďakujem aj ja veľmi pekne za priestor aj poslucháčom, že vydržali až do konca. Pozdravujem všetkých.